Samospráva vyšla v ústretí požiadavkám obyvateľov Spišskej ulice v Poprade Veľkej a inštalovala tam verejné osvetlenie. Obyvateľov ulice táto správa veľmi potešila, nakoľko bez verejného osvetlenia sa museli zaobísť celých 20 rokov. Na Spišskej ulici vo Veľkej sa v minulosti akosi pozabudlo na verejné osvetlenie a tak sa približne stovka obyvateľov Slepej ulice musela zaobísť bez svetla 20 ročia. 20 rokov bez svetla, no tak to ľudia sa sťažovali tam na konci ulici. To si nevedeli ani na ruku. Tak viete, mali aj strach, veď to potom chodili s baterkami. Veľčania si povedali dosť a obrátili sa na mesto so žiadosťou o zriadenie verejného osvetlenia. No a pred dvoma rokmi bola ich prosba vyslyšaná. Mesto takýmto spôsobom vyšlo v ústretí obyvateľom tejto časti mesta, ktorí požadovali zvýšiť bezpečnosť aj zabezpečením takéhoto verejného osvetlenia. Ešte v roku 2011 sme začali s prípravou projektovej dokumentácie tejto stavby. V roku 2013 sme zrealizovali stavbu verejného osvetlenia. Ide v podstate o novovybudované verejné osvetlenie, ktoré na tejto ulici chýbalo. Náklady tejto stavby predstavujú čiastku cirka 16 350 eur. Na Spišskej ulici pribudlo 900 žiarov a v tomto čase je už verejné osvetlenie v prevádzke. K dotiahnutiu projektu do úspešného konca však prispeli aj miestni. Niektoré stožiare sme museli umiestniť na súkromné pozemky obyvateľov týchto domov. Špecifikom stavby bol fakt, že prebiehala naozaj v mimoriadne úzkej uličke. Aj vďaka ústretovosti obyvateľov tejto časti mesta sa to však podarilo zrealizovať. Veríme teda, že bude slúžiť svojmu účelu a že obyvatelia tejto ulice budú spokojní. K úplnej spokojnosti obyvateľom ešte chýba nový chodník. Vybudovanie verejného osvetlenia si totiž vyžiadalo porušenie povrchu starého chodníka. Bolo sľúbené, že na budúci rok budú upravené chodníky aj cesta a že tento sľub mesto splní. Úpravy boli zrealizované len formou zabetonovania, aby sme zabezpečili schodnosť chodníkov pre obyvateľov, keďže v budúcnosti predpokladám, že pristúpime ku kompletnej rekonštrukcii týchto chodníkov. Bezpečné a osvetlené ulice sú jednou z priorít mesta Poprad, ktoré v súčasnosti pripravuje projekt na doplnenie verejného osvetlenia vo vnútrobloku na ulici Kyri. A ďalšiu žiadosť evidujú od obyvateľov ulice Mojzesovej.